Čaute, vítam vás u nového videa, opäť po dlhšej dobe. Uvidíme, že čo, dneska to bude len také krátke videjko, lebo poslednú dobu nemám nejak čas a v tom videu si ukážeme odlučnenie, keďže mám nejaké akustické podložky, tak i vám aj ukážem. Odlučniť chcem nejaké interiérové časti, podlahu a okolo podlahy a takisto asi namontujem chladič. No a v podstate to bude možno tak všetko na dnes, uvidím, jak sa zdržím s tým odlučňovaním, ale chcem sa aspoň trošku posunúť. Keď sa mi podarí to dneska odlučniť, tak v ďalšom videu by som nahodil celý interiér. No a idem vám to ukázať. V podstate tu mi treba nejaké kabliky pospájať, čo som potrhoval omylom, takže s tým bude trošku problém. No ale chladič v podstate mám pripravený, nebudem s ním robiť nič. No a čo sa týka odhlučnenia, tak jaký prach. Tak tu mám tie podložky. Počkať, nie, že si zničím nárazník, aj oškrem auto. Tu mám tie podložky, jednu, druhú, tretiu, tam mám nejaké kocky a ešte jednu rolku by som mal mať, to by mi malo byť dosť na celý podvozok, takže uvidíme a vylepil by som tie časti, ktoré nie sú tou originálnou hmotou vytlmené, niečo kolo nôh, hlavne od predných podblatníkov a keď sa zvýši, tak aj strop. No a dvere nebudem, dvere až potom, keď by som ich montoval. No a idem hneď na to, že by som to mal čím skôr z krku, takže tak.
zatiaľ mám túto stranu odhlučnenú. Strednú časť nebudem odhlučňovať, lebo tu je tá originálna odhlučňovacia hmota, ale... Ale toto. Ale kraje som podlučňoval, hlavne tu, kde ide zhluk od kolesa. No a ešte asi to trošku potiahnem do dĺžky. Tuto nebudem odlučňovať, tu je nádrž, sedáčky, takže dosť zbrzdí tú hlučnosť. A tu ešte kolo motora, aj keď je tá originálna, tak tuto ešte nalepím, že by to bolo trošku tikšie. Pláto nebudem odhlučňovať a takisto aj tú stranu. Chcel som to celé vytelmiť, ale podľa mňa zas nejdem súťažiť na audio a zas nepotrebujem to tu mať ticho, jak kde v hrobe. No a neviem, možno mi bude dostatok tej vytelmovacej podložky, takže som zvedavý. No a tu je môj pomocník.
Takže ja už to mám podhlučňované. Nie je to nejak úplne profesionálne odhlučnené, ale snažil som sa to vytlmiť, ak som vedel. Najmä túto časť, aj keď síce ona je odhlučnená od výroby, ale ponalepoval som tu ešte navyše tieto akustické tie podložky. Tuto nebudem dávať, pod tým je nádrž, sú tu sedačky, takže podľa mňa je to trošku zbytočné. Tu som omylom tú originálnu hmotu zoškriabal, takže som miesto nej nalepil túto. No a povytlmoval som tie kraje, hlavne tam spredu od kolesa, aby to trochu vytlmilo a malo by to byť OK. No dúfam, že tie koberce budú sedieť, ono sa to časom trošku tak postláča, takže uvidím. No a tie koberce tak budem musieť napasovať na to, keďže je to celkom hrubé. No ale myslím si, že som spokojný. Malo by byť tichšie v aute. Tu som trošku nalepil aj na strop. Ešte nalepím aj na túto zadnú časť, no ale to už nebudem natáčať. No idem ešte namontovať ten chladič a v dnešnom videu by sme skončili. No, takže poviem vám to takto, nebudem teraz chodiť s telefónom, lebo sa mi nejako nechce už. Chladič nenamontujem, lebo nemám tu zapaľovač, aby som tie kádliky rozpojené so tou zmršťovačkou zahrial, no zatavil tú zmršťovačku. Takže poviem vám aspoň, čo očakávam, čo môžete očakávať v najbližších videách. Určite ten chladič, ktorý namontujem, ale nie, tak pomaly budem kompletovať posilovač brzd, zapájať tie brzdové trúbky, aj takisto namontujem ten motorček na stierače. Aj keď som hovoril, že v ďalšom videu namontujem interiér, tak ho nenamontujem. Radšej zrobím toto, pretože musím objednať čalúnenie na zadné pláto, neviem v akom stave sú sedačky, takže neviem. Takže maximálne keď tak, tam môžeme to skombinovať spolu s tým kobercom, že nahodím aspoň ten koberec. No a tak som rozmýšľal tieto dni. Mám nejaké plány s tým, že budem objednávať čočky, takže môžete sa tešiť na video, ktoré bude zo zmontáže tých čočiek do tých svetlometov. Budem tam dávať xenony spolu s tým krúžkom svietiacim, takže fakt podľa mňa určite ste to už niekde videli, tí, ktorí sledujete tie stavby tých tuningových škodoviek a tak ďalej, je toho už pomerne dosť na Slovensku, ale tak nič nové, ale ukážem vám aspoň, ako sa to robí. No a to je jedna vec. Druhá vec, budem dávať flokovať palubnú dosku, kto nevie, môžete si to vyhľadať. Napríklad Mitsubishi Lancer Evo 7, tuším, neviem či od výroby, ale viem, že oni to tak majú, alebo tie závodné verzie, neviem, nechcem klamať. Skrátka videl som to, tuším, že to má aj Lucky tak na svojej Evo 7, tuším, že keď má, tuším, že má 7. Ďalej, no toto by som chcel, našiel som nejakú sadu na to flokovanie, takže skúsim to objednať, aj to by sme mali v tom ďalšom videu, keď by sa mi to podarilo, bol by to podľa mňa super videonávod. No a blíži sa nám koniec roka, no a tým pádom neviem, koľko videí bude do konca roka, mám strašne slabú účasť aj tých videí teraz, ale posnažím sa pridať niečo, aspoň z poskladania predku, z poskladania z toho posilovača, koberca, poprípade lišty interiérové a strop. No a uvidíme. No a už pomaly treba mi rozobrať, pomeniť na prevodovke semeringy, vymeniť nej olej, umyť ju celú, neviem, či ju budem rozpoľovať, ale keď ju rozpolím, tak ju bude treba určite pretesniť. Takže z toho bude video spolu s renováciou tých poloosí. No ale uvidíme, nechám sa prekvapiť, že čo vlastne bude, bo sám fakt neviem. No a ešte teraz aj k tomu, že toľko málo videí je, v podstate mám veľa práce. V práci končím dosť neskoro a dosť som vyčerpaný, takže takto. A
Za to sa ospravedlňujem, ale doženieme to určite po novom roku, po sviatkoch, január, február, marec, vtedy by som mal mať v podstate najviac času. Takže tieto 3 mesiace budú v podstate pre mňa kľúčové. Apríl, maj bude opäť veľa práce, takže v Neoservise tam to ide. Takže uvidíme. No ale chcel by som v tom januári, februári, marci točiť dosť toho. Dúfam, že sa podarí, zoberiem si nejakú dovolenku, kde týždeň by som obetoval pre toto. Aby sme poskladali čo najviac toho, že by sme v lete už mali aspoň auto pripravené v takom základnom štýle. S tým, že tie nárazníky práve, ktoré mám potom až v jari budem montovať, to podľa mňa je teraz zbytočná vec riešiť. Hlavne, že to máme nastriekané. Budem si vyrábať tapacíre, takže určite akože je sa podľa mňa sa je na čo tešiť, aj keď možno nemám peknú garáž, dobrú kameru, tak myslím si, že určite bude na čo pozerať. No ešte mám také dve otázky kvázi na vás, no dve prosby skôr a nie otázky. Jedna je taká, že potreboval by som plechy na oplechovanie motora, aj tej spodnej časti, keďže moje sú fakt v dezolátnom stave. Či niekto náhodou doma nemá navyše, veľmi by ma to potešilo. Kúpim to, nechcem nič zadarmo, len nechce sa mi hľadať po bazoši, ťažko sa to hľadá. Takže že ak by náhodou niekto mal, tak prosím, môžete sa mi ozvať na môj Instagram. No a ďalšia vec, čo je trošku veľmi veľká prosba, máme nejakých 920 odberateľov, ja som si istý. Chcel by som do konca roka dosiahnuť metu 1000. Veľmi by ma to potešilo, keďže minulého roku, tuším, prvé video nepočítam, ale to také druhé oficiálne video, ten vlog, bol pridaný, tuším, 25. decembra. A veľmi by som bol rád, keby sme do toho 25. decembra dosiahli 1000 odberateľov. Fakt by ma to veľmi potešilo. Viem, že je nás málo, hej, málo tých divákov, ale myslím si, že aspoň by som vedel, že je nejaký záujem o tie videá. Aby som to mohol posunúť trošku ďalej. Prepáčte. No ale verím, že to dokážeme. Verím, že tá 1000 sa nám podarí spolu. Som rád za každý jeden odber, každý jeden like a každý jeden komentár. Hoci tam do komentára napíšete nejakú hlúposť, ten algoritmus to zaznamená a potom to video posúva opäť ďalej. Takže fakt za to všetko by som bol veľmi rád, ak by ste mi takto pomohli a ja by som sa vám nejako odvďačil. Hlavne tým skalným. A pripravím pre vás nálepky nejaké, ktoré budem v podstate na Instagrame rozdávať zadarmo, takže môžete kľudne navštíviť môj Instagram MadMechanic a potom v nejakom čase pred Vianocami budú k dispozícii, tak by som, neviem, nejakých 30 nálepiek, 40 spravím, tak keď by bol záujem, tak kľudne napíšte možno nejaké to tričko a rád by som niekoho potešil. No a tým pádom by som dnešné video ukončil. Ďakujem ti za tvoju pozornosť, dúfam, že sa ti to odlučne páčilo a ešte k tomu tie podložky som objednával, no podložky, neviem jak to nazvať, tie telmiace podložky som objednával z Číny, takže ak by si mal záujem, kľudne mi napíš na Instagram, ja ti pošlom link, odkiaľ som to objednával, ušetríš nejaké tie peniaze, takže tak a prajem pekný večer. Čaute.